tento pozemok sa pristupuje taďalto. Prichádzame na časť Horného Rešany Majdán. Sme minútku od prehrady krásnej. Tu sa odbača hore na pozemok. K pozemku vedie takáto spevnená štrková cesta, kde sa susedsky strieda a donáša sa vlastne štrk z vedľajšej obce, Lacno. Je to cesta obecná. Sú tu stavebné pozemky. V tejto záhradkárskej oblasti máme po ľavej strane asi 4-5 uličiek, kde vlastne sú cesty k pozemkom. Tento pozemok je zaujímavý tým, že je vlastne v úplne hornej rade, čiže nad vami už je len les. Takže je to najväčšia taká polosamota. A takisto je z nej najkrajší výhľad, keďže to je úplne hore. Takže tu už prichádzame na pozemok. Uvidíte všade naokolo je tu príroda, cesta je vyštrkovaná. A toto je pozemok, ktorý je predmetom predaja. Čiže hneď tu z kraja je tu už aj garáž. Dá sa tu aj spať. A je oplotený. A ideme si všetko ukázať. Vítajte, toto je pozemok. Oplotený, elektrina. Na tomto pozemku sú krásne výhľady na Malé Karpaty a najvyššie vrchy, ako sú Záruby. Pozemok má 2100 metrov, čiže nádherné miesto, kde môžete aj postaviť domček, mať priestor na záhradu. Tu sa nachádza voda, je to obecný vodovod. Tu na tomto mieste sa nachádza garáž, ktorá má vykopanú aj jamu montážnu, chatička, kde je posteľ a krbík. Poďte sa pozrieť. Toto berte skôr ako takú bonusovú hodnotu k pozemku, pretože keď sem prídete na jar, môžete tu stavať a zároveň tu už niekde prespať. V tejto časti bol myslený pôvodným majiteľom, že by stal domček. Ako vidíte, na miesto, kde mal stať dom, už je pritiahnutá elektrina, aj voda. V tejto línii má niekoľko výstupov, takže už tu v zemi je nachystaná inžinierská sieť, že môžete tu ľahko začať stavať, čo je super. Takisto máme aj územno-plánovaciu informáciu, že sa tu môže stavať. Plot je urobený z lešenárskych trubiek, ktoré sú pevné a je tu pevnejšie pletivo. Takže plot je tu spravený kvalitne, čo je super. Na hornej strane pozemku sú spravené dve brány do lesa, aby ste sa vedeli priamo dostať ľahko na hubárčenie alebo na prechádzku. Sú tu spravené terénne úpravy, že tu si môžete všimnúť, že síce je to mierne svahovitý pozemok, tu je však rovina. Bolo myslené, že tu bude spravené posedenie s krásnym výhľadom. Pokiaľ na pozemku nebude stavba, tu je zatiaľ suchý záchod. A toto je horná brána, ktorá vedie na ďalšiu obecnú cestu, čiže je možné prísť na pozemok autom aj z dolnej, aj z hornej strany. Tu vysadené liesky a v celej tejto línii, tak ako aj na druhej strane pozemku, aj hornej strane, sú všade ovocné stromy, ktoré boli dovezené z Moravy ako vysokokmenné staré odrody. Toto je druhé pekné vhodné miesto, kde by mohol stať rodinný dom. Vidíte, aj tu sa nachádza výstup vody a elektriny a na tom celom pozemku v tej línii až hore už sú spravené tieto inžinierské siete, čo je super, pretože už tu nemusíte bagrovať a je to tu nachystané, je to veľká hodnota. Tu sa nachádza obecný vodovod, je k tomu akoby skružová studňa ako šachta, aj druhá spravená ako záložná, ktoré sa zatiaľ nepoužívajú. Keby človek chcel okrem obecnej vody aj studňu, bol tu protikár, bolo by možné tuto vedľa garáže spraviť vrt. A ešte vám chcem ukázať, je tu spravená aj pivnica. Poďte sa pozrieť. Tu sa nachádza vymurovaná pivnica z DT Tvarníc, kde môžete skladovať ovocie, zeleninu alebo ju využiť ináč. Toto je ináč hranica pozemku a tu sa nachádzajú elektrické hodiny.
Táto chata a garáž v hodnote 15 000 eur na tomto pozemku je naozaj len bonusom. Cena, ktorá je za tento pozemok, je za pozemok, elektrínu a za vodu a za to, že to je oplotené. Za to, že sa tu dá stavať. Toto berte ako bonusovú záležitosť, ktorá vám môže pomôcť. To boli všetky dôležité informácie k tomuto pozemku. Zavolajte mi, ak chcete viacej informácií alebo vidieť to naživo. Som tu pre vás, Martin Tam z Tam Reality.